Medzinárodný deň boja proti chudobe je deň, ktorý sa oslavuje 17. októbra. A pripomína nám, že chudoba je veľmi vážny problém, ktorý postihuje veľa ľudí po celom svete. Chudoba znamená, že niekto nemá dosť peňazí alebo prostriedkov na to, aby si mohol zabezpečiť potrebné veci, ako je jedlo, oblečenie alebo bývanie. Môžeme si všímať, že rôzne kultúry a krajiny majú rôzne spôsoby, ako sa vyrovnávajú s chudobou. Niektoré kultúry sa spoliehajú na rodinu a priateľov, iné majú rôzne organizácie, ktoré im pomáhajú. V škole sa o tomto dni môžeme naučiť, ako pomôcť ľuďom, ktorí sú v núdzi. Týmto spôsobom sa učíme, že pomáhať iným je veľmi dôležité a môžeme tak prispieť k lepšiemu svetu pre všetkých. A práve preto si neváhajme neustále pomáhať. Nie je dobré odsudzovať človeka na základe jeho materiálnych nedostatkov. Túto video prezentáciu vytvoril pedagogický asistent Milan Berta.